Takže čaute, budešieho videa, dneska to ďalšie video a dneska tu máme druhú epizódu z Road to Manchester United. Takže v minulej epizóde sme robili vlastne nejaké tej squad building challenge a by the way rozhodol som sa tak, že vlastne ostatné squad building challenge nebudeme robiť, ale je, ako môžeme robiť napríklad squad building challenge, tieto obalíky, hej, a také veci, ale kebyže bol napríklad hráč ako je tento tu Ibra, tak vtedy urobíme nejaký ten squad building challenge. Inak napadlo ma, že napríklad keby tam bol tam napríklad hráč mesiaca, ja neviem, hráč mesiaca, dajme tomu Bailey, tak vtedy by sme sa pokúsili, ale napríklad Hazarda nejdeme skúšať robiť, hej. A budeme robiť vlastne buď tieto tu veci o balíky, alebo budeme robiť proste len nejakých hráčov z tako, Road to Manchester, ako vlastne z Manchester United. By the way, napadlo ma, že by sme možno mohli urobiť tohto Ibrahimoviča. O 4 hodiny to vyprší a máme, koľko by nás to vyšlo. Neviem, koľko by nás to vyšlo vážne. Asi to bude drahé dosť, no a neviem, či to stíhame za túto epizódu. Chcel som vám dať vlastne otázku, že by sme to urobili, či to urobíme v ďalšej epizóde, ale tak vidíte, 4 hodiny do konca. Takže neviem, ako ja by som to veľmi rád urobil, veľmi by nám to pomohlo, ale neviem, no, či by sa nám to podarilo. Ja sa idem pozrieť napríklad na Foothead, tam sú také veci proste, že čo to ľudia robili a nejaké tie najlacnejšie varianty. Tak sa idem skúsiť pozrieť, že či by som to vlastne vedel urobiť za tie coiny, čo vlastne máme, alebo ešte našetríme túto epizódu. Takže našiel som túto alternatívu. Jediný hráč, ktorý sú celkom tak drahý, je tento. Tento stojí okolo 550 na to, že to je silver, hej, ale to je kvôli tejto squad building challenge. Tento je okolo 1200, 1100. Tento je celkom lacný, vidíte, okolo 900 coinov. Ostatní sú tiež celkom lacní, ale neviem, to v nás vyjde okolo 7000, možno 8000. No a my máme momentálne iba 2500, hej, a končí to za 4 hodiny, takže ja neviem, jak to zvládneme našetriť, ak to vôbec zvládneme našetriť. Pozrieme sa, či vieme da koho predať. Môžeme vlastne popredať napríklad Van Aughota, hej, a takýchto hráčov. Rozmýšľam, že by sme asi predali všetkých, viete čo, všetkých dám na transfer list, ktorí nie sú z BPL a ktorých nebudeme pravdepodobne potrebovať. Takže dal som tu všetkých hráčov, okrem BPL, Untradeable a Mišáka, hej, takže jediný Slovak Mišák tam ešte ostal taký, hej, a vlastne. Kebyže vlastne všetkých popredávame, tak by nám to malo stačiť, si myslím, hej, osobne. Preto tento sa nepredal z minulej epizódy, takže ešte ho raz dáme za 200. A viete čo, ja idem úplne všetkých predať. Úplne všetkých dám proste teraz na transfer list, hej, a hneď sa vrátim. A uvidíme vlastne, že koľko coinov nám vlastne z toho vyjde. Takže ako môžete vidieť, dal som úplne všetkých na trh. Predal sa tento Stendera za 400, tento Kongre za 450, tento Cifchi za 200, tento Moreno za 450, tento Green za 2300. Vystihli sme super moment, lebo teraz bol vlastne toto prestížny zápasy ako Squad Building Challenge, kde bol Bayern versus Borussia Dortmund, tak preto má vlastne takú vysokú cenu, čiže to nám riadne pomohlo. Potom túto vidíte, ešte všetci sa takto predávajú, môžete si pozrieť, keď tak cenu, môžete si to pozastaviť, hej. No a to je vlastne všetko. Takže ideme pomaly začať vlastne stavať to, ako kupovať tých hráčov, ktorých tam potrebujeme. A neviem, jak to urobím. Ja to asi strihnem, no neviem. Neviem, či to mám vôbec komentovať. Takže uvidíme, jak to vlastne pôjde. No a takto, takže vlastne ja chcem urobiť toho Ibru len kvôli tomu, že vlastne nám to môže na začiatok pomôcť, hej. A plus je to hráč z Manchester United, je to Ibra. Takže je to proste také ako, viete, fajn, hej, kúpiť proste, alebo urobiť squadbuilding challenge proste o Ibru, takže kúpime tohto brankára, takto sa nám zase predal. Urobím to tak, proste teraz to strihnem, hej, a vrátim sa a bude celý tým už dokončený pravdepodobne, ak nám teda vyjdu coiny. A potom vám vlastne ukážem každého hráča, za koľko som kúpil. Takže ako môžete vidieť, mám úplne všetkých a chýba mi už len tento tu jediný hráč, ktorý stojí okolo 750 coinov, no a vlastne chýba mi, hej, asi nejakých 500 coinov, takže rozmýšľam, že asi pôjdem teraz zahrať zápas a neviem, že či to bude podvádzanie, hej, keď teraz použijem vlastne týchto hráčov. Ja neviem, či to môžem urobiť, vážne, neviem, či to mám urobiť, že či to nebude náhodou podvádzanie, ale viete čo, napadlo ma taká pravidlo, že vlastne hráčov, ktorých dostaneme z balíkov, squad building challengeov, free packov a proste hoci ako, hej, že ich nekúpime z trhu, tak ich môžeme používať. A to isté platí, keď budeme mať rozrobenú nejakú squad building challenge, napríklad teraz, hej, a nemáme ju dokončenú, tak môžeme tých hráčov použiť. Ale keď už ju dokončíme, musíme odoslať tých hráčov, hej, a už ich nebudeme mať. No a tiež ešte vlastne, aby som tí, čo tu sú noví, nemôžem kupovať nikoho iného, len Manchester United hráčov v tom poradí, ako je
ten checklist, ktorý máte práve na obrazovke. Hej, takže musím vlastne z trhu môžem kupovať iba zmluvy, keď tak, kondície, všetko ostatné, ale nemôžem kupovať ani iné, proste žiadnych iných hráčov. Takže ja myslím, že takto by to mohlo fungovať teoreticky, že to je fair, hej, a že vlastne hráčov, ktorých mám v klube, tak môžem proste použiť. Aj viem, že teraz týchto, čo tu mám teraz, takže som ich kúpil, ale proste sú to hráči, ktorí sú použití v squad building challenge a ktorí pôjdu preč. Takže zatiaľ by som ich použil na tento jeden zápas, hej. No a idem teda urobiť nejakú tú zostavu a hneď som späť. Takže takto bude vyzerať zostava na náš ďalší zápas. No a vidíte, urobil som to takto nejako, hej. Vlastne sú tu skoro všetci hráči, ktorí sme mali squad building challenge. Mám tu vlastne pár hráčov bez proste, kde by nemali byť, akože mimo pozície. Napríklad Barry, ale tak on je SDZ-ko, takže to nie je až taký problém. Monreal, ale ten je ľavý obranca a pravý obranca, to nie je nejaký veľký rozdiel. A inak vlastne už len SOZ-ko na SZ-ko, ale to tiež nie je veľký problém. Takže ideme s týmto zahrať náš úplne prvý historický zápas. Nedala som tam Hazarda kvôli tomu, že vlastne chcem využiť Arnautoviča, kým ho máme vlastne v klube. A Hazarda budeme využívať vtedy, keď už nebudeme mať toho nechajte to tak, hej, keď ho už nebudeme proste využívať. Takže tiež som tam dal Bonnyho na miesto Ighala, lebo tak Ighala ešte budeme mať potom, ale Bonnyho tiež nebudeme mať. Vidíte, nič sa nám nepredalo a ideme teda hrať náš prvý zápas, keďže nemáme dostatok coinov. No a mali by sme teda vlastne zarobiť, dostatok coinov na to, aby sme mohli dokončiť potom na ten ďalší zápas už squad building challenge. Inak písali ste mi viacero veci, že čo si mám kúpiť, takže zoberiem tento bonus minci, to je prvá vec, ktorú zoberiem. A zoberiem asi vlastne rovno všetky, čo tu mám dostupné, hej, aby ste to videli, že berem vlastne všetky. A tiež ďalšie, vidíte, aby som to urobil naraz, aby sme potom už nemuseli riešiť. No a potom vlastne tých hráčov ešte môžem kúpiť. To mi napíšte ďalej, no, že či mám kúpiť, ja neviem, Aliho, Bellerina, hej, a Marciala. Postupne kúpim vlastne tak, či tak všetko asi. Tak no, takže napíšte mi proste, že koho mám vlastne kúpiť z tohto katalógu. No a my ideme teda hrať náš prvý zápas. Takže super má tento tým, oh my god, to si robíš srandu, on tam má informovala si ho, má rozhodne lepší tým ako ja. Neviem, skáde zobral vážne toho informbola si ho, prečo hrá v 10. divízii, keď má informbola si. Možno ho dostal nejakom začiatočnom balíču, možno je to nejaký nubák, ja neviem. Možno začal hrať len teraz FIFU a dostal proste balíku bola si. Uvidíme. Nechcem ho samozrejme podcenovať. Ideme do našeho prvého historického zápasu, dúfam, že to bude víťazný zápas a idete sa hrať. Teraz si znova vystrel! Ty kokostička! To si robíš tam do 4 minúty a už sme dali tyčku. Toto môže byť náš prvý gól v tejto sérii. Prosím, prosím, Wilfried Bony je tu tam! Wilfried Bony dáva náš prvý gól v tejto novej sérii, ako nie nová séria, proste nová sezóna, nová FIFA. Road to Manchester United sme začali dobrom a Bony je náš prvý strelca gólu, takže toho si musíme zapamätať. I don't know what the fuck am I doing, but I like it because I'm a retard. Je tu polčas, dominujeme, super, nie je nejaký najlepší. Jedine, čo robí, je len, že beží na bránu. A pozrite sa, vidíte, štatistiky tomu zodpovedajú. No a ideme rovno do druhého polčasu. Wilfried Bony, daj to tam, je to tam. 2-0 v 50. minúte. Bony dal 2 góly dokonca. 2 góly za 50 minút. Pekne. Oh my god, ty kokos. Jagielka dáva 3. gól, jo. Neviem, čo sa tam dial proste, Bony tam obral, tým skoro dal gól. Ale Jagielka to tam dal. A to je hlavné, 3-0, easy mate. Poď, doraž to tam. To čo bolo? To kto bol vôbec? To bol Arnautovič, či kto to bol, tyjo? To čo bolo, tyko, úplne, že nie, že do brány, ale úplne do tváre tomu bránkaru, že pum, get wrecked, bitch. No mňa ten hráč už nechce dať go, už len sa ublížiť tomu tým druhým hráčom, proste, že pum, get wrecked. Zdá sa mi to, alebo ten môj bránkar má červené vlasy? What the hell? Má vážne červené vlasy? Je to tam náš prvý zápas. Skončil veľmi dobre, 3-0, som spokojný, že som to nepokazil.
A je to tam, takže ideme vlastne teraz, no vidíte, zarobili sme 723 coinov, čiže môžeme dokončiť tú Squad Building Challenge a budeme mať vlastne našeho Ibrutio, takže ten Movember Imbra si zahrá vlastne 15 zápasov, keďže je to na hostovanie a ten vám vlastne pomôže, ten by nám mohol dosť pomôcť, no. Takže ideme si odomknúť tieto tu veci, čo ešte máme stále, tie manažer tasky. Takže máme tu tuším dve, nie, mám vlastne hej dve, takže dostaneme nejaké tri predmety, čo to dostaneme. A vlastne na kondície, to sa zíde, napríklad na toho Ibru. A dostali sme ešte 300 minci a už nám vlastne chýba len tieto tri čas, na koľko je spotrebný. Takže toto nám stačí a potom vlastne už dostaneme jeden balík 7500. Čiže sa nesťažujem, takže ideme kúpiť tohto jediného hráča a ideme to vlastne dokončiť. Takže ako môžete vidieť, máme dokončenú Squad Building Challenge, ukážem vám koľko každý stál, takže tento brankár 550, môžete, viete čo, ja to vlastne budem počítať, hej, na kalkulačke a potom vám poviem vlastne, že koľko nás to vyšlo teda dokopy. Takže ten brankár nastal 550, toto pravý obranca nastal 650, Granqvist, ktorý je asi jeden z najdrahších tých hráčov v tomto týme, nastal 850, Jagielka nastal iba 750, Monreal nastal 750, tento Vernmo Bloom nastal iba 700, Berry nastal iba 400, Navas nastal iba 800, Arnautovič nastal 800, Božan nastal 750 a Bony 700. Čiže dokopy to je 7700, čož podľa mňa není zlé na 15 zápasov dostať 91 Ibru, hej. 7700 coins, takže zapamätajte si toto číslo, je to presne 7700 coins a potom uvidíme, hej, podľa toho, ako bude hrať. Možno sa to neoplatím, ale možno, hej, možno nás zachráni, viete. Takže všetko sme splnili, odeslať mužstvo, je to tam, takže Zlatan Ibrahimovič, dokončeno, bum, pozrite sa na túto krásnu kartu. 91, 82 rýchlosť, 85 dribbling, 90 stredy, 81 prihrávky, 91 fyzika, krásna karta. Takže rovno ho dáme do aktívneho mužstva a potom ho vlastne dáme určite na strikera, takže na 15 zápasov máme veľmi dobrého strikera. A niekto sa nám nakoniec aj predal? Ako pozerám, hej, niekto sa nám predal, pozrieme sa kto. Predal sa Diamanty, takže nice. Čiže vidíte, že máme veľa hráčov. Ak sa náhodou nepredajú títo bronzáci, tak ich dáme do bronz upgrade a tých silver zase dáme do silver upgrade a tých gold dáme zase do gold upgrade a takto budeme vlastne mať hráčov s balíkov, ktorí vlastne sú untradeable. No a tak, takže ja idem urobiť vlastne zostavu, ale predtým nech urobíme zostavu, ideme, ak máme teda coiny, ideme kúpiť našu prvú posilu a tým je Sean Goss, takže síce 500 coinov, ale to je tým, že je rare a že je z Manchester United. Tento je fresh, počkajte. Ktorý je fresh úplne, že ho dostal v balíku. Pozrieme sa, či tu nejaký taký je. Áno, tento je úplne fresh, takže to fresh znamená, že je úplne z balíku, že ho nikto nepoužíval ani nič, takže zoberieme tohto tu a je tu náš úplne prvý upgrade, takže môžete vidieť checklist. No a Ghost, vítaj v klube, dáme ho potom hneď asi aj na tento zápas ešte, čo budeme jeden hrať. A potom ešte tu je druhý upgrade, ak máme na to peniaze. Takže pozrieme sa, či máme coiny. A chýba nám 20 coinov, tío. Jaj, škoda. Ten pool by sa tiež zišiel. Takže takto bude vyzerať naša zostava na náš druhý zápas. Máme tu riadne dobrých dvoch hráčov. Hazard a hneď pred ním je Ibrahimovič. Takže uvidíme, ako sa bude Ibrahimovičovi dariť. Dúfam, že dobre. To isté je Hazardovi, to isté je celému týmu. A ideme rovno do zápasu. Takže super, má takýto tým. Nemá skoro žiadnu dobrú chemistry, ale inak má solidný tým, ako má vlastne celý gold tým, má dobrých útočníkov, má Mirahlasa, má Schneiderle, má Cahilla, takže celkom dobrý tým, ale my máme Ibru, takže ideme na ňo. Bude mi len taký, ako taká výhovorka, že s Ibrom som nikdy nehral ešte vo FIFA 17, takže vlastne len vo FIFA 17 demo, takže neviem vôbec, ako hrá, takže ak s ním nebudem vedieť hrať, tak sorry, no. Ibra! Ty kokos, ja som pravil, že neviem s ním hrať, ja skoro už dal gold, tým. Ibra, poď. Hej, on ma tam držal. To je nefér, hej, akože. Takže idú polčas, môžete vidieť, štatistiky úplne dominujeme. On absolútne nič neurobil. Rozmýšľam, že robíme nejakú zmenu. Urobil by som... čo také tu môžeme robiť? Viete čo, dáme toho Verdiho, alebo nie, to budem šetriť, lebo je na hostovanie. Dáme tu Mišaka. Chceli ste... Dalo tam pár ľudí, že Mišak hype, alebo dačo také, takže Mišak ide do hry, chlapci. Mišak a Ibra, to je duo. To je, a hej, to je proste najlepšie duo. Plus ešte Hazard, takže to je dobré trio aj dobré duo, hej. Nie, Ibra sa nám zranil.
Ibra sa nám zranil. Ne, to je zlé, to je zlé. Poď, Mišak, urob zo seba legendu, oh my god. OK, bacha. Nie, prosím, nezaslúžime si, to si robíš ránu, vážne. Vážne, hej. Ja vám potom ukážem, toto je jeho prvá strela. Ak nie, tak je to určite jeho prvá strela na bránu. To není možné, celý čas mám loptu, celý čas proste tam strieľam. Celý čas a on proste jedna strela, alebo jedna strela na bránu a pum, gol proste. Poď proste, Mišak. Mišak, bude z teba legenda. Mišak! Mišak, fucking legend! Takže, oh my god, ja som vám hovoril. Mišak a Ibra sú duo. Ibra dal asistenciu a Mišak proste na pána. Pozri sa, Ibra to prihral a Mišak proste, že fuck you Ibra, idem to dať sám. Boom, get wrecked, bitch. Get fucking wrecked. Mišak, you fucking legend. Oh my god, a to len polčas mu trvalo, chápete? Oh my god, no way. Oh my god, my sme to otočili za 3 minúty. Čo mi poviete? A nebol to náhodou Mišak, kto dal tú asistenciu? Asi nie, ale oh my god, get wrecked. Get fucking wrecked. What the fuck do you want, bitch? What the fuck do you want? Oh my god. My sme to otočili za 3 minúty, že koľko? My sme to otočili proste. Okej, okay, fuck my. Oh my god, to si robíš to nu? Dobre. I am done. Čo to bolo? OK. Mm-hmm. To je nenormálne, chápete? Jaj. To si robíš srandu, ja vám hovorím, to je možné všetko. To je proste možné všetko. Oh my god. Oh my god, Mišak bude mať asistenciu. Ne, to si robíš srandu. Mišak mohol mať ďalšiu asistenciu. Dobre, čo to bolo za hlavičku, to si nejdem všimať. Je to síce remiza, ale zoberme to z pozitívnej stránky. Mišak je legenda, vidíte, 9 hodnotenie, skoro bol man of the match. A vidíte, proste, Ibra má asistenciu, hej, takže pohoda, no, pohoda. Hazard vôbec nič nehral, to ma trochu sklamalo, ale inak nemám sa čo sťažovať, hej. Vidíte, hrali sme dobre, ale nestačilo to. Vidíte, máme 4 body, čož není zle, stále sme neporazení, čož je hlavné, takže... Tyhle, ale to bolo nenormálne, bolo 2-1, nie, počkej, ono bolo 1-0, potom 1-1, potom 2-1, potom 2-2, ty kokos. Škoda, že sme to takto zahodili. A niekto sa nám predalo, 6 hráčov sa nám predalo až, takže pozrieme sa, kto všetko. OK, nice, dobre. Týchto vlastne, keďže sa nepredali, tak ich dám do klubu a dáme ich do Squad Building Challenge, no viete, tie proste bronzové upgrady a tie veci. Takže to bude všetko k tomuto videu, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, poteším ma pozitívny komentár a ak ste noví, budem veľmi rád, ak zanecháte odber. Takže napíšte mi, že koho mám teda kúpiť z toho katalógu a či mám kúpiť napríklad Royce'a, alebo mám kúpiť Bellerina, alebo mám kúpiť proste všetkých, hej. Takže, by the way, dúfam, že ste nezabudli hlasovať niekde v strede videa, že či je Miša legenda. Ak nie, tak ešte stále môžete hlasovať. Ono to tam vtedy vybehlo, ale ak to tam je to tam stále, je tam taká ikonka proste, hej, že je tam proste taká ikonka, že ičko a tam proste klikne a môžete hlasovať, či je Miša legenda, teda Mišák, hej. A Mišák je proste legenda. Je to legenda. Čo mi na to poviete? Mišák je proste legenda, úplná legenda. My ho budeme mať vždycky v týme, ale pozrite sa na toto. Ibra na jeden zápas. OK, to nejako prežijeme. Jeden zápas prežijeme. Som sa zlakol, že naviac. Ale Mišák je úplná legenda, chlapci. Jeden zápas, jeden gól, proste easy. Tio, Mišák, chápete? Takže ja sa s vami lúčim a čaute.